aké zaujímavé, aké smutné, aké vzrušujúce. Všetky tieto zvolania sa dajú veľmi ľahko vyjadriť aj v angličtine. A to pomocou slov what alebo how. No a v tomto krátkom videu si povieme, aký je medzi nimi rozdiel a kedy použiť ktoré slovo. Takže zvolania z what alebo how, a len pre vašu informáciu, zvolania po anglicky povieme exclamations. Čiže zvolania exclamations, ak nás niečo nadchne, prekvapí, zhrozí, v slovenčine povieme, aké krásne, aké zvláštne, aké príšerné. No a v angličtine si musíme veľký pozor dávať na to, či zvolanie začneme slovom how alebo what. Takže zvolanie začneme pomocou slova how, ak za prídavným menom, napríklad krásne, už nenasleduje žiadne podstatné meno. Čiže chcem povedať, wow, aké krásne. V tom prípade je tam len to prídavné meno krásne a teda použijem how. Čiže aké krásne, how beautiful. Aké smutné, how sad. Aké zvláštne, how strange. No a naproti tomu zvolanie začnem slovom what. Ak za prídavným menom, napríklad krásny, nasleduje ešte podstatné meno. Napríklad krásny deň. Aký krásny deň? Čiže to by som v angličtine povedala ako what a beautiful day. No a teraz musíme rozlišovať medzi what a what. Kedy použiť ten neurčitý člen ešte za tým what a kedy nie. Čiže ak je dané podstatné meno počítateľné a je v jednotnom čísle, napríklad a day je jednotné číslo a počítateľné, môžem povedať 1 day, 2 days, 3 days, čiže je počítateľné, tak vtedy musím použiť spojenie what a, alebo what a beautiful day napríklad. No, ak je podstatné meno nepočítateľné, alebo je v množnom čísle, napríklad nepočítateľné je weather, nemôžem povedať one weather, two weathers, nepoviem 3 počasia, 4 počasia, ale jednoducho len weather, je to nepočítateľné. Alebo ak máme teda podstatné mená v množnom čísle, napríklad people, tables, windows a tak ďalej, tak vtedy musím použiť len to what bez neurčitého člena a, pretože ten neurčitý člen a sa používa len s podstatnými menami v jednotnom čísle a počítateľnými. Dobre? Takže napríklad what a nice lady, aká milá pani. Alebo chcem povedať, že aký smutný film. Film je jednotné číslo, takisto sa dá počítať 1 film, 2 filmy, 3 filmy, takže je to počítateľné podstatné meno, takže poviem what a sad movie. No a potom je to weather, nepočítateľné, ako sme si povedali, čiže aké hrozné počasie, what awful weather, alebo what horrible weather. No a people, ako sme si povedali, množné číslo, čiže žiadne a, what strange people, akí zvláštni ľudia. No a poďme si to teraz precvičiť. Čiže v tomto kvíze vyberiete si správnu možnosť, buď what, water, alebo how, na základe tých pravidiel, o ktorých sme si teraz povedali. Lovely living room. Living room je obývačka, podstatné meno, takže musím dať what alebo how. Keď je tam podstatné meno, musím tam dať what. Living room. Teraz je otázka, či je počítateľné alebo nie. Na základe toho vyberiem water alebo what. Takže room, vo všeobecnosti izba, počítateľné, je to jednotné číslo, takže what a lovely living room. Aká krásna obývačka. OK? Funny dog. Ktoré zvolanie by ste použili? Alebo aký začiatok by ste použili? Dog. Samozrejme je to počítateľné, jednotné číslo. Čiže what a funny dog. Tu je preklad. There are so many cars on the street. A teraz chcem vyjadriť to zvolanie, že aké hlučné je toto všetko dookola kvôli tým autám. Takže máme tu len prídavné meno, noisy. Chcem povedať, aké hlučné. Takže dáme how noisy. Super. Interesting people. Chcem vyjadriť, akí zaujímaví ľudia. People, množné číslo. Takže what interesting people. Ďalej. Loud music.
I can't hear what you are saying. Music je podstatné meno, čiže je nám jasné, že teraz musím použiť what, nie how. No ale otázne je hudba počítateľná alebo nie? Môžem povedať one music, two musics, three musics. Nie, nedá sa počítať, takže je to bez toho a. What loud music? I can't hear what you're saying. Strange. Tu chcem povedať alebo zvolať, aké zvláštne. Je tam len prídavné meno bez podstatného, čiže how strange. Teraz chcem povedať niečo podobné, iba s prídavným menom, čiže poviem how beautiful. Aké krásne. It's only 2 degrees outside. Čiže je tu cold, je to prídavné meno, bez podstatného. Takže poviem how cold. Interesting books. Can I borrow them? Books, podstatné meno, množné číslo, takže žiadne what a, len what. What interesting books. Aké zaujímavé knihy. Cold water. Water, podstatné meno. Dá sa počítať alebo nie? Voda sa nedá počítať, dá sa počítať vo fľaškách. Môžem povedať 2, 3, 4 fľašky vody alebo poháre vody, ale voda sa nedá počítať. Čiže je to what cold water, aká studená voda. Look at the sky. Bright stars. Stars, hviezdy, množné číslo a podstatné meno, čiže what bright stars. Čiže aké jasné hviezdy. V ďalšej časti si skúsime preložiť zo pár vied, čiže slovenských zvolaní, do tej angličtiny si ich preložíme ako anglické zvolania. Takže skúsme. Aké milé dieťa. Ako by ste to preložili? Dieťa, podstatné meno, jednotné číslo, čiže what a nice child. Super. Aké hrozné počasie. Počasie, podstatné meno, čiže musíme dať what. A nepočítateľné, čiže what awful weather. What awful weather. Super. Akí zvláštni ľudia? What strange people. Fajn. A teraz skúste, aké vtipné. Nemáme tam žiadne podstatné meno, len prídavné, čiže how funny. OK. Aká pekná žena. Ako by ste to povedali? Jednotné číslo počítateľné, čiže what a beautiful woman. No a teraz skúsme plurál, množné číslo, aké pekné ženy. What beautiful women. Žiadne a, žiaden neurčitý člen, lebo je to množné číslo, čiže what beautiful women. Aké zaujímavé. Len prídavné meno, čiže nie what, ale how. How interesting. Aká nudná kniha. Kniha je podstatné meno, čiže začíname s what a je to jednotné číslo, počítateľné, čiže what a boring book. Skúsme opäť, aké nudné knihy, čiže množné číslo. What boring books. Very good. Aké chutné. Ste v reštaurácii, chcete povedať, aké chutné. Keď jete nejaké jedlo, tak povedali by ste how delicious. No a ešte jedna. Aká studená voda. Takže voda je nepočítateľná a je to podstatné meno, takže what cold water. Super. No a napokon si dáme také situácie. Ja vám prečítam situáciu a vy na základe tej situácie skúsite vyjadriť nejaké zvolanie pomocou what alebo what a. OK? Takže tak si nejako nacvičíte, ako by ste reagovali prirodzene v každodenných situáciách. OK, takže poďme na to. Imagine this. You're walking in the park and you see a lot of flowers in many lovely colors. What do you say about the flowers? Čiže tu chceme reagovať na tie kvety. Čiže aké krásne kvety. Ako by ste to povedali? What beautiful flowers. Very good. Another scenario. Your friend just showed you his new puppy. You absolutely love puppies. What do you say about the puppy?
puppy, ak náhodou nerozumiete, je šteniatko. Takže ako by ste zareagovali, keby vám kamarát ukázal jeho nové šteniatko a vy strašne zbožňujete šteniatka. Takže poviete, aké rozkošné šteniatko. What a cute puppy. What a cute puppy. Very good. You lift a bag in which there are 3 watermelons. What do you say about the bag? Čiže predstavte si opäť situáciu. Zdvihnete tašku s 3 melónmi. Je to fakt ťažké, takže poviete, aká ťažká taška. What a heavy bag. What a heavy bag. Taška je počítateľná jednotné číslo, čiže what a heavy bag. Okay. You taste the chocolate cake at a party. You'll love it. What do you say about the cake? What a delicious cake. Okay. There are socks on the floor in your bedroom. You pick them up and you put them close to your nose. The smell is not nice. What do you say about the socks? Takže tu chceme povedať niečo ako aké smradľavé ponožky. Ak viete preložiť to prídavné meno smradľavé, it's smelly, ponožky množné číslo, čiže what smelly socks. Okay, and the last one. You look out of the window and you see clouds in the sky. It is windy and cold as well. What do you say about the weather? What awful weather. Excellent. Thank you. See you next time.